Majdan prevrat, cudze bajonety. Zvolá radu štátu, všetci vážni, všetci svetí. Prezident prikyvuje si zmatajný spis a Luci šepka v krčme, to je asi vtip. Premiér na tlačovke spustil horor show, že nám tu hrozí chaos, krva molotov. Zahraniční agenti vraj už stoja pri plote, a to iba premiérov ďalší deň v robote. Majdan v Bratislave, len premiérovej hlave. Strach sa tu podáva jak cukor ku káve. Namiesto tankov sú tu len tlačovky, najväčšia hrozba štátu, robové rozprávky. Po roka pod ráme pred úradom vlády prechádza sa strojca, vraj pôvodca z rady. Bez výsluchu, bez zákazov fotí si náš hrad a Fico medzi tým hľadá, kde by mohol strašiť zás. Majdan v Bratislave, len premiérovej hlave. Strach sa tu podáva jak cukor ku káve. Namiesto tankov sú tu len tlačovky, najväčšia hrozba štátu, robové rozprávky. Takto sa u nás puč robí, bez granátov, bez tankov, len sloplné huby. A tak sa skončil náš veľký prevrat. Fico si píše scenár, no nik ho